Ak máme málo vlasov, určite tým trpí naše sebavedomie, ale našťastie súčasná doba ponúka niekoľko možností, ako si pomôcť, a jednou z tých možností je používať, alebo teda zahustiť si vlasy kozmetickým prípravkom. Ako ho správne aplikovať, ako ho správne teda používať, to nám ukáže a to nám prezradí Števka Fajtová. Vítajte u nás. Dobrý deň. Dobrý deň. Števka, prezradte nám, na akej báze, na akom princípe vôbec fungujú prípravky, vďaka ktorým si môžeme zahustiť vlasy. Keďže ja sama vlastne mám tento problém riedkych vlasov alebo jemných vlasov, tak keratinové vlákna funguje na princípe elektrostatiky. Že oni sa nám nabijú elektrostaticky, to znamená, keď si zoberieme balón a potrieme si vlasy, tak sa nám nalepí na ten balón. Takto funguje vlastne keratinové vlákna, fungujú na takomto princípe, že sa nám zaviažu na vlas, urobia z tenkého vlasu hrubý vlas a tým pádom nám vlastne zhustí objem, zväčší objem vlasov. Áno, tie kozmetické prípravky sú na takom púdrovom, na takej púdrovej báze, dovolím si tvrdiť, alebo nie? Oni sú tam vlastne mikroskopické častice keratinových vlákien, strašne veľa ich je tam a pôsobí to tým, že vlastne oni sa prilepia a naviažu na ten vlas. Je tam strašne veľké množstvo. Áno, a to je taká forma púdrová, ako keby. Tak, áno. Dobre, a obsahuje to vlastne tie keratinové vlákna, ktoré sa držia na samotných vlasoch alebo aj na pokožke. Keratinové vlákna nesmú používať ľudia, ktorí nemajú vlasy. Pretože on sa prilepí a prilne na vlas. Musia to byť ľudia, ktorí majú vlasy. Určite nie. A sú riedké, ale teda sú tam tie vlasy nielen na pokožku, pochopiteľne. Áno. Máme blond vlasy, tmavé vlasy. Predpokladám, že existuje na trhu viac odtieňov. 10 odtieňov od čiernej až po blond a viac menej ich môžeme kombinovať. Môžeme si dať tmavohnedú, slabohnedou, prípadne hnedá a blond a vytvoríme si taký jemný melír. A vy máte melír, takže vy asi budete aj tie odtiene kombinovať. Tá predpríprava, ako si teda ukážeme, ako to správne používať, je dôležité a odporúčate vopred si umyť vlasy? Určite áno. Vyschnúť samozrejme, fénom, vysušiť. Umieme si vlasy, vyfúkame si, urobíme si účes, aký potrebujeme. A vlastne stylingová konečná úprava je keratinové vlákno, alebo keratinové vlákna, ktoré si nanesieme, prípadne zafixujeme fixátorom, alebo lakom. A to si všetko ukážeme. To si všetko ukážeme. Tak sa poďme pustiť, Števka, do práce, navrhujem. Vy nám to teda ukážete. Aký odtieň použijete vy? Ja použijem tmavo-hnedý. Tmavo-hnedý. A s čím ho budete? Za kým skombinujem ho so svetlo-hnedým, prípadne až takým blond. Dobre. Ja vytvorím si, keďže mám ja sama jemné vlásky, takže cestičku. Ukážem vlastne, keď sa tvoria cestičky, riedke cestičky, vidno nám pokožku hlavy, tak vlastne nanášame keratinové vlákna takýmto spôsobom, že jemným trasením si ho vnášame do riedkých častí vlasov. Hej? Takže takto. Aké množstvo? Podľa potreby. Čiže keď vidím, že už mi ako keby nie je vidieť pokožku, tak vtedy je to dobré, áno? Áno. Teraz vlastne môžeme to upravovať aj prirodzene si to môžeme upraviť. Čiže musím to teraz zapracovať do vlasov, pochopiteľne? Áno. Čo je výhoda. Teraz už nanášate ale ďalší odtieň? Teraz dávam ten slabúčko hnedý. Tak nám porozprávajte všetko, čo robíte, aby sme vedeli. Takže kombinujete... Kombinujem tmavo-hnedé keratinové vlákna so svetlo-hnedým keratinovým vláknom. Tým pádom som zakryla nežiaduce cestičky, riedke cestičky, čo vytvoria krásny a väčší objem. Nevidno mi pokožku hlavy. Nefarbí, veľmi ľahko, jednoducho sa nanáša. A nemusím sa obávať, lebo je to predsa len taký prášok, ktorý padá, že bude mať špinavé oblečenie. Čo je používať výhoda, to predtým, ako sa oblečím do práce? Čo je výhoda keratinových vláknach, nefarbia. Hej, takže môžeme si to vlastne... Keď sa nám to dostane na šaty, nie je problém. Stačí sa dať dole. Nefarbí, nešpiní. Čiže aj keď si večer lahnem neustáva do na postele, vankúš nebude špinavý. Môže sa teda spoľahnúť. Dobre. Nemám to ešte potom viac zapracovať, pokiaľ mám rečie vlasy, Števka, ako vy. Nemám to vlákno, alebo teda ten prípravok viac zapracovať do pokožky a do vlasov? Viac menej. Ja si to ešte viacej takto dám medzi vlasy, keďže sa to nalepí na ten vlas, ja si to už môžem akokoľvek upraviť, vlastne mne už tam nebude vidno tú kožu. Mne už tam... Čiže existuje ešte na trhu aj špeciálny fixátor, ktorý tie vlákna zafixuje. A ja pokojne môžem ísť po popoludnejších hodinách plávať.
A naozaj zostane to vlákno na tom vlase, hej? Celý deň, až vlastne do ďalšieho umytia šamponom. A množstvo toho fixátora je tiež dôležité, alebo je to len taký jemný poprašok? Má to asi aj istú vzdialenosť odporúčanú, ako som si všimla? Fixátor treba nanášať z diaľky, aby sa dobre rozprášil a on vlastne zafixuje to keratinové vlákna o vlas. Tým pádom môže to byť konečná stylingová úprava. Dobre, ako dlho vydrží tento efekt? Tento efekt vydrží do prvého umytia šamponom. Čiže pokiaľ mám vlasy, teda neumývam si vlasy 2 dní, tak 2 dní nemusím používať už tento prípravok, teda následujúci deň nemusím si nanášať tento prípravok. Malo by to teda vydržať? Malo by to vydržať, ale prípadne si môžu ešte vlastne... Števka, teraz je zimné obdobie, nosíme aj čiapky. Môžem sa spoľahnúť, že tento prípravok budem mať na vlasoch, alebo teda vo vlasoch, keď si dám dole čiapku? Keďže ja sama mám s ním skúsenosti, áno. Vlastne, keď sa ráno zobudím, tak vlastne ten keratinové vlákno ostane naviazané na tom vlase. Ono neopadne. Ono naozaj tam zafixované a drží. Pevne vlastne tým, že je elektrostatické nabité, ono obviaže ten vlas. Z najtenkšieho vlasu nám spraví hrubý vlas a urobí nám objem. Čiže dodáva vlastne objem. Ale pokiaľ by som nemala taký špeciálny lák, alebo teda fixátor, tak či tak by to malo držať, áno? Áno. Áno, fixátor si dávame vtedy, keď ideme, naozaj, keď veľmi fúka vietor. Keď je nepriaznivé počasie, to znamená dážď, vietor, alebo do fitness, keď ideme, keď sa spotíme. Čiže aj keď sa spotím, nemusím sa obávať, že by po tvári mi tiekla nejaká farba nežiaduca. A nemala by som ten objem, ktorý chcem. Čo je výhodou ešte keratinových vlákien, že je to vlastne stavba vlasu našho príbuzného, takže netvorí alergie, ale sú aj nahrážky keratinových vlákien ako syntetika, bavlna, hodvat. A tam už je problém, že môže sa vytvoriť alergia, prípadne začervenenie pokožky, svrbenie. Čiže môže mať aj nejakú reakciu. V tom prípade by som si asi mala odskúšať, skôr ako si také niečo zadovážim domov, zakúpim, či na to nebude mať nejakú alergiu. A chcela som ti povedať, že vlastne tieto keratinové vlákna sú prírodné. Je to stavebný materiál ľudského vlasu, to ako keby sme si dali vlasy na vlas. Takže tam alergické reakcie nie sú. Treba si dať pozor na tie nahrážky, ako syntetika, bavlna, hodva. Čiže na etikete si všímať to, čo ste teraz práve povedali, a v tom prípade sa nič nemôže stať. A tá alergia, pokiaľ by sme náhodou sa k tomu dopracovali, prejaví sa to okamžite alebo až po nejakom čase? Vlastne tieto vlákna boli nezávisle dermatologicky testované a nebola žiadna alergia vytvorená na tento výrobok. Predpokladám, že toto je prípravok, ktorý môžu používať teda aj páni, ale aj dámy. Áno, dámy vlastne ho používajú vtedy, keď majú riedke cestičky, alebo sa im delia vlasy na 2 polky. A páni zase, keď im odstupuje línia z čela, a to majú vlastne taký riedku plochu pri ušiach a veľakrát vzadu na temene, kde sa mi tvoria také riedke plochy, prípadne až plešinky, tak vtedy sa odporúča pánom, aby si naniesli keratinové vlákna. Spôsobí to, že majú väčší objem, viac vlasov, zdvihne to sebavedomie. A nie je to hlavne vidieť ani pri takom bližšom kontakte s tou osobou? Nie. Vlastne ako teraz vidíte, ono sa to viac menej tým časom ešte viacej prilne na ten vlas a je to v poriadku. Dobre, super. Veľmi pekne vám ďakujeme. Pokojne si nechajte takto vlasy, veľmi dobre v tom vyzeráte. No a prečo je dôležitý jód pre ľudský organizmus, to už bude zisťovať Karinka. Ďakujem krásne.